Najšialenšieho som videl... No ja musím si to premyslieť, ja netuším, čo som tam... No ja to až tak dlho nebývam, takže nejak extra nič šialeného som to asi nevidel. No. Ale myslím, že celkovo taký ten život v uliciach v noci by niekedy zaujímavý. Podľa mňa Žižkov je samostatné mesto, ako Žižkov není Praha, alebo tak sa to nejak hovorí, myslím. Myslím, že má takú špeciálnu atmosféru, že je taký správne špinavý a má to, čo iné štvrte nemajú. Kopec večierok, veľa ocikaných budov a tak, ale má to taký svoj vibe. No, ako som spomínal, tak bývam to asi rok a pol, takže moc toho som nepostrelal, iba napríklad to, že sa tu veľa stáva nových barákov a že sa to tak trochu ako gentrifikuje a myslím, že začína to byť taká trošku hype štvrť tiež. Buritolog.